za to, že nám vybavila tanec, dance Tomášovi, ďakujeme. Nášmu pánu farárovi, že je taký dobrý, stále chodí. A za naše krásne omše, čo nám robí. Ja som chcel poďakovať sa našej Majke, že chodí nás učí na biblickom kružku, že dačo nás naučí. A ešte druhej Majke by som sa chcel poďakovať, že nás učí hrať na klavíri a na gitare. Ja by som sa chcel poďakovať tete Maťke, pani vodníke Majke, aj pani kostolničke a pánu farárovi, že čo sa tu všetko organizuje. Čo rozprávate? Mluvte, pani. No, takže ja by som sa chcela poďakovať Majke, že je tu vždy pri nás a organizuje všelijaké veci. Máme ju radi. A nášmu farárovi, že je taký dobrý. A našej pani kostolničke Marine Kokijovej, ktorá vždy... Že nám vždycky všetko splní, čo chceme. Presne. Ďakujeme. A náš Bobiško. mojej svokre chcem poďakovať. Ja by som sa chcela poďakovať za všetkých, že sú tu s nami a robia pre nás Neplač. Vilo. Vilo rozbudú. Rozprávaj. Tangy. To nehodná. Pomaly s tým, hej. Je tu, no a teraz